Každopádne, z psychologického uhla pohľadu je Slovák najdokonalejšie zobrazenie cholerika s neustálými výbuchmi negatívnych energií. Toto je možné najlepšie spozorovať na samčích individuách na miestach ľudov zvaných dedinské krčmy. Vedecký názov Zdrojus alkoholus, teda spoločenské miesto s až duchovným významom pre toto etnikum, ktoré pravidelne navštevuje každý jednotlivec za účelom konzumácie omamných substancií v tekutej forme. V takýchto objektoch sa väčšinou rozhodovali otázky o budúcnosti obývanej krajiny. Dobrým príkladom je zavedenie a zrušenie komunistického totalitného režimu pri konverzácii o svetovej geopolitickej situácii. Špecifickou povahou črtou charakterizujúcou dokonca ústavne toto tak špecifické etnikum je veľmi pozoruhodný jazyk, ktorého koreň a písmo patria medzi jedny z najstarších v Európe. Má veľmi zaujímavú históriu. Slovák alebo občan Slovenskej republiky s výnimkou obyvateľa hlavného mesta Bratislavy je špecifická kreatúra, ktorej povahu sa čo najpodrobnejšie budeme snažiť opísať v tejto limitovanej publikácii. Slovák, alebo ako sa tento druh rasisticko-vedným inštitútom presne nazýva Slovanus Lacnopič, je konkrétna etnická skupina už tisícročia obývajúca konkrétne územie medzi Dunajom a Rusínskom. V posledných storočiach, po parnej revolúcii a zámorských objavoch, sa tento druh začal postupne distribuovať do zahraničia, kde bol od začiatku veľmi žiadaný tovar, keďže si jeho prítomnosť po konzumácii záhadnej substancie zvanej borovička, borovičkový destilát s populárnejším názvom borovička, nik nedovolil odmietnúť jeho prítomnosť.